ľudia. Dneska idem zahrať Brawl Stars, ako som vám sľúbil, na 30 odberateľov. Takže môžeme začať. Toto. Dáme to bude taký tak nie je to Brawler. A idem toto otvoriť. Mám ďalší. Iba to je celkom škoda. Idem ďalšie. Celkom dobre. Idem, ešte mám to takové, nemám veľa toho. Dobre, takže idem, ešte šope, mám lepšie free. Toto. No idem konečne hrať. Solo Showdown. Dúfam, že taková... tam je jeden, tak idem rovno po ňom. Tu je. Poď tu. Mám ho. Ani mi nestihol ubrať. Tam je ďalší. Poď. On ho zabije. Zabil ma. To je dobre. On ho zabil, ten druhý, tento. Musím ho teraz ja zabiť. Prehral som. Škoda. A som aspoň 5, no to je celkom dobre. Tak ideme ešte raz. Dobre, môžem ísť. Zatiaľ nikoho nevidím. Anda som počul, tak idem rovno potom. Tu je. Tam je lepší. Mám ho. Tu je. Nemám rýchlo, bum. Yes, mám ho. Tu kokos, čo to ide na mňa? Ty vole, to je obrtaco. Som prehral, joj. Dobre, teraz idem asi zahrať futbal. Možno tam sa mi bude viacej dariť. Ja fakt nemám ani futbal, ako to prešlo. Tak vyskúšal. A tu je tu. Som sa ešte bol skoro. Dúfam, že aspoň teraz vyhrám konečne. Idem. To je futbal. Máme taký totin, nebo primo nahnevaný. To je totálne, ma zabije Nina. Ale dali gol, yes. Tam je. Dobre, idem. Tam je. Yes, vyhrali sme. No tak aspoň tu mám šťastie. Idem sa hrať asi 2 kola. Ja som dal mimo Mexik, ale nevadí. Zabili ma. Dobre, idem. A to je lopta. Dobre, beru. Prosím, nahraj mi. Poko. Idem zabiť Poka. Ja, ma zabije. Tak nič.
Chcel sa volať ja, ale on ma zadúpil. Zase vyhrávame 1-0. Mám loptu, dobre mám. Zase čakať. Dobre, idem zase. Tu je taký El Primo, to skače. Oka. Ja ho idem tu zabiť do smrti. Som 3 raz mŕtvy. Sa tam točí. 1-1, to je dobre. Viete, to musím otočiť. Na ňo, je. On asi dá gól. On nezabil. Prehrali sme 2-0. Či 2-1. Škoda. Zahraj ešte jeden raz. Musíme čakať zase. Aj zabili. Ja ani loptu nemôžem dať dopredu, bo ma nech zabijú. Tak, tu je. Oni tam je. Nie, oni už je dopredu, to nie je dobre. Idem ja. Čo vyhľadám? Dobre, nepôjdu všetci po mne. Idú. Poď. Nie, som nedošla. Ona bola na čiare, len tak ty kokso. Jakú mám smolu. Ďalší raz. Tu to ešte stíham. Tu je gól, to je hýla. Mám optu, konečne. Som ju vystrelil. Ale som aj tak zomrel, takže ešte som vystrelil. Vyhrali sme. Ešte nie, ešte 1-0, ja som sa uzlakol, sme vyhrali. Idem. To som prehral. Dobre, poď. Mohli by konečne dať gól. Iba 25 sekúnd. Gól, vyhrali sme. To je dobré. Ja som to vypol. Ja aj som to pokazal. Takže ja sa s vami dneska lučím a čaute.